Čaute, motor rajdiaci. Vítam vás pri ďalšom videu z typu editoriál, kedy vám rozprávame nejaké veci z nášho zákulisia, zo zákulisia našej práce. A práve toto video bude ale trochu výnimočné, pretože chceme poďakovať týmto videom vám všetkým. Vám všetkým, ktorí sledujete naše videá na YouTube, ale hlavne aj tým z vás, ktorí ste si tam zaškrtli ten odber tých videí. Nám sa práve predchádzajúci deň, práve včera sa nám podarilo prekonať magickú hranicu 5000 odberateľov, za čo vám veľmi pekne ďakujeme. Chcem povedať, že v apríli 2018, čo je rok a niečo dozadu, sme mali na YouTube 800 odberateľov. Takže je pravda, že na YouTube sme a fungujeme dlho a ako redakcia veľmi dlho, ale do tých videí sme sa intenzívnejšie opreli vlastne teraz, v poslednom roku a pol povedzme, a je vidno ten ohlas aj z vašej strany. To, čo za mnou môžete vidieť, je teraz moja najobľúbenejšia motorka, keď to tak môžem povedať. Včera som na nej jazdil na Slovakia Ringu a neskutočne som si to užíval. A priviezol som si ju aj domov do Košic, pretože tá motorka ma chytila za srdce. A zároveň je to pre vás taká informácia k tomu, že vlastne sa môžete tešiť aj na test Hypermotarda. Vlastne, keď už sme pri tej Ducati, tak len včera, respektive v pondelok, sme zverejnili test Multistrady 1260 Enduro, ktorú sme mali aj na enduráckych kolesách, a za jeden deň tam takmer 4000 ľudí z vás si to pozrelo. Ďalším veľmi úspešným videom z tohto posledného obdobia je aj test Pioniera, tam už je remonku asi týždeň a je to motorka, na ktorej mnohí začínali, mnohí spomínajú, a zároveň sme tam mali parádneho hostia Mareka Slobodníka. A toto video má už 14 000 videní, takže ďalšia super vec. No, ak sa teda vrátime späť do augusta, tak nemôžem nespomenúť Motorrad Stredko. Motorrad Stredko je teda naša interná akcia, bol to 16. ročník. Není to komerčná akcia, neplatí sa vstupné, a tento raz sme boli na Morave a bolo úplne že parádne. Perfektný výjazd, kde sme videli kopu zaujímavých vecí Moravy. Ďalším špecifikom tej akcie je, že je proste putovná, že vždy na inom mieste. Ďalej v auguste sme si mohli pozrieť taký záverečný článok z testu 790 KTM, kde som zhrnul vlastne testovanie aj v Chorvátsku, plus ten môj výlet do Bosny. Testovali sme 650R-ku Hondu, parádny kafáč, moderný, strednej triedy. Miro Laki Sloboda, náš úspešný jazdec na Mane, dal článok z toho, ako jazdil na Z650 práve na Mane. Využíval ju tam popri pretekaniu na jazdenie. Ďalšiu vec, čo sme testovali, ďalšiu zaujímavú adventure novinku, to bol Bavorák 850 GSO Adventure. No a jedna tiež chuťovečka od Suzuki je Suzuki Katana 1000. Tu sme jazdili tiež v Chorvátsku a samozrejme po cestách, a 150 koňový fakt nadupaný naháč, ktorý má neskutočne parádny dizajn. Čo sa týka už septembra, na Motorajde ste sa mohli dočítať a pozrieť si rôzne aj reporty, napríklad stretnutia Java 500 OHC v Ružomberku, alebo Romo to napísal a priniesol parádne fotky z Glemzeku, z festivalu upravcov. Zároveň v koncom augusta skončil aj náš tohtoročný Rally Cup seriál v Filakovských Kľačanoch, respektive v Pincinej, kedy za jeden deň víkend bol aj challenge, aj rally. Otestovali sme pre vás aj Super Cup v rámci Honda Festu. Vlastne s tým Pionierom, ktorý som už spomínal, tak s Pionierom sme pripravili pre vás aj pomerne jednoduchú súťaž. Zapojili ste sa mnohí, tipovali ste mnohí. Bol to taký spontánny nápad, keď už som sa na tom Pionieri vozil, takúto súťaž spraviť, a nakoniec fakt aj Marek Slobodník dal parádne ceny, aj majiteľ toho Pioniera. Takže víťaz je už dneska známy, vyžrebovaný, a aj touto cestou mu gratulujeme. My máme kopu vecí ešte pripravených a natočených. Máme pred sebou kopu roboty, snažíme sa v posledné teplé dni ešte nazbierať čo najviac testov. Verím, že budeme mať aj nejaké veci, ktoré vás prekvapia, a postupne ich teda budeme tlačiť von značky všetkých možných výrobcov, od Angličanov, európske, Ducati, ale aj japonské značky.
Toľko teda odo mňa z tohto editoriálu, také krátke zhrnutie za 7-8 mesiac. Sezóna nám zďaleka ešte nekončí, verím, že bude veľmi dlhá, že to počasie nám bude prijať. Môžem ešte prezradiť, že v októbri pôjdem skúšať jednu veľmi, veľmi zaujímavú novinku, ktorá je dlho očakávaná, už to mám prisľúbené. A dokonca môžem prisľúbiť aj jedno zaujímavé cestovanie, dovolím si povedať, na opačnom konci sveta, čo sme si pripravili na koniec októbra a možno november. Takže si myslím, že kopu prekvapení pre vás a kopu dôvodov na to, aby ste naďalej sledovali nielen náš YouTube-ový kanál, ale aj stránku Motorrad.sk. Ďakujem pekne, majte sa fajne a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko!